Viete, riešiť platy lekárov oddelenie od aktuálnej situácii v slovenskom zdravotníctve nie je možné. Smer nemá riešenie pre štátne nemocnice, ktoré sa neustále zadlžujú. Tempo zadlžovania sa síce vraj spomalilo podľa ministerky zdravotníctva. V skutočnosti je len taká, že každý dobrý účtovník vie skryť to zadlžovanie. Vláda Ivety Radičovej chcela ponúknuť riešenie. Oddlžila štátne nemocnice, pripravila projekt transformácie na akciové spoločnosti. Lekársky odborári v spolupráci so stranou Smer zastavili projekt transformácie. Ale aké je ich riešenie pre štátne nemocnice? Žiadne. Nalievať tam rýchlejším tempom peniaze, aby sa spomalilo zadlžovanie. Čiže riešiť platy zdravotníkov bez toho, aby sme riešili problém slovenského zdravotníctva, že doňho ide bezmála 4 miliardy eur, a napriek tomu na nič nie sú peniaze a všetci sú nespokojní, včítane pacientov, včítane sestier, včítane zdravotníkov, je podľa mňa nemožné. Najprv treba systémovo vyriešiť to, aby sa peniaze nestrácali, aby efektívne fungovalo zdravotníctvo a potom môžeme hovoriť o diferenciálnom odmeňovaní lekárov, sestier a ostatných zdravotníkov. Osobne nie som za paušál. Osobne nie som za to, aby kvalitný lekár mal rovnaký plat ako nekvalitný lekár, len preto, lebo už 20 rokov chodí do roboty.